Volám sa Ondriusom, som z Prešivca. O takej téme budem rozprávať, ktorá ma trápi, nielen mňa, ale moju dceru, lebo on je speváčka. Dneska takí ľudia kritizujú, ohovárajú, ponižujú, ktorí nevedia o hudbe nič, moju dceru, a neuvedomia sa, že nie sú učení na to. Keby som povedal odbornej stránke, ako môžem kritizovať takých ľudí, ktorí vedia noty, vie spievať a učí ostatné veci, ktoré súvisí so spevom, aj vie hrať na klavír. Nie každý uvedomí si, každý človek, ktorý kritizuje, ponížuje, ohovára, že nech ukáže, aký spôsobom by účinkoval, zaspieval a ukázal, že aký spôsobom on dokáže. Dôležité je, že odborníci, hudobníci, kritici, ktorí sú učení na hudbu, nech oni kritizujú a nech dávajú takú kritiku, ktorý pomôže mojej dcére a nech buduje ten spevácky prejav a nezničí niektoré veci, ktoré sú. Mohol by som povedať aj iné veci na ostatné umelcov, spevákov, ale keby sme boli také, že na každého by som počúval, tak asi aj moja dcera by nespieval, ani ostatné speváčky by nespievali. Jednu výzvu dám každému, ktorý takto rozmýšľa, nech. Keď chce, tak nech ukáže, že ako treba vystupovať, ako treba spievať, ako účinkovať v nejakom programe. Vieme dobre, že niektorí Romovia nepoznajú noty, nevedia vysloviť niektoré slová, nevedia spievať podľa not a nevedia hrať. Tak keď nie som na to určený, nie som schopný, tak takým spôsobom by som nekritizoval, len som počúval a nerozprával